1848. 5 až 10. Vy ste analfabet? Skúste ešte ďalšie otázky. Nie, písi. Nie, nepíšem. Ani jedno malé pivko. Áno, jedno malé pivo, áno. A ešte jedno. Borovičku. Rum. Ale má jedno docela dobrý heslo. Zatloukat, zatloukat, zatloukat. A když tě někdy náhodou při něčem chytěj, tak zatlouká. Podozrenie, že vodič mohol pred jazdou alebo počas jazdy použiť alkoholické nápoje. Ráno som si dal niečo ešte povzbudzujúce. No tak hľadte, no tak... Ešte som vo veku, kedy veľa vecí vnímam, učím sa. Sú to také veci, že sa vám postaví na tlačovke. Tak každý sme si tým prešli a ešte nie som taký starý, aby sa mi to nestalo občas. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Ja som v politike naozaj pripravený na akúkoľvek turbulenciu. A to je to, že nikdy nebudeme vo vláde s Bugárom. Milý Béla, milý Robo. Treba sa pozrieť, čo máme za sebou. Milujete Bratislavu a Slovensko. Dovolte mi... Naozaj úprimne ďakujem všetkým.